Áno, je to tak, pretože to nedala to do poriadku. Možno, že to nevedel, možno, že to vedel. Niekedy volá Mrván. A to je zaujímavé, že ja som chcel zachraňovať jeho, keď to takto dáme do roviny, tak ja som... Najprv si v kancelárii, keď tam Husár povedal, že ľudí taký a taký povedal, že ty si to nezobraš na triko. Ale potom, keď som si uvedol, že to bolo v hodine, tak som povedal... A zrazu si zmenil názor. Lebo som si uvedomil, že to zlé, že to už... Ty si obyčajný chlapec, hej, lebo meníš kabaty, meníš kabaty. Končil som. Dobre, dúfam, aj ja. Dobre, takže uzatúšame. Vôbec nezastupíš do svoje nenavedomieš správu auditora. Pali dotrvať na tej svojej pripomienke. Ty už buď ticho, keď si napitý. Vydaj, pokud hľudí. Čo je? Ešte mám... Zrovna pozrieť tu a to si robí. Nič. To nevyprávaj hlúposť. Nejtrek hlúposť. Neberieme na vedomie. No ak si dobre pamätáte, ja som aj preto bol proti tému novému auditu, lebo som povedal, že s tým to neskončí. Dobre si to pamätáte. Ale raz to musí skončiť, Pavel. A keď som ti povedal, že sa pôjde ďalej a že ešte hrozí, že dojdeme o dotáciu, ktorá došla v roku 2011 na tú cestu, na ten vodovod, rekonštrukciu, ty si povedal, že nech. Pamätáš si to? Je to na kamere, takže neviem, či povieš áno, alebo ne. Všetci ste boli. Takže ja vám k tomu volá, čo poviem. K tomuto, tejto ceste, áno, aby ste boli teda v obraze, že s čím sa zahrávame. Ja ti ale nerozumím, Pavel. Bude, sleduj pozorne. Chceš rýpať dál? Pozorne sleduj. Dobre, ale ne. Reku, že bude už plúderý, než sa dáme dokopy a zas. A zas pozadí je Husár. Zas Husár. Ja myslím, už raz by to malo skončiť. Vydepši, ako posledné tri skonzi, ani sa nedokončili. Lebo neví kritiku pridať a tak dále. Môžeš byť rada, že je to tu obci. Hovorím o veciach obecných, ja nehovorím nič osobné, tak sústreť sa troška. Nechajte ho dopovedať. Koncom roku 2011 sa tu z ničoho nič začala robiť rekonštrukcia vodovodu. Došlo stále, to začalo kopať a tak ďalej. Jako z ničoho nič, dočka, jako z ničoho nič, ako začínaš? Nikto nevedel o ničom, došla dotácia. Nechajte ho dopovedať, dneska sme si dali, či budeme tu 3 hodiny o ničom zase. Došla dotácia, došlo stále, začalo sa robiť, hej. Nerobili to tak, ako to mali podľa predpisu robiť, tak sme do toho začali kopať, že to nerobia. V podstate to isté ako aj kotolné, keď sa nerobí tak, ako sa to má robiť podľa predpisu, tak sa do toho kopie. Ja proti tomu nič nemám. Ale tu boli narážky, že neviem čo sa rýpe a tak ďalej. A potom niekto dal, to teda neviem kto doteraz, že na NKU podnečí, kde došiel NKU, že, lebo my sme hovorili, že tam nebolo výberové konanie, verejné obstarávanie. Čo ja doteraz tvrdím, že tam nebolo na túto akciu. Prišiel NKU na kontrolu a všetko bolo v poriadku. Ty si budeš jak NKU? Nie, ja hovorím, že všetko bolo v poriadku, ja to dokonca zacitujem. Z výrobku z najvyššieho kontrolného úradu, ktorý prišiel v roku 2012, že obec Pastukov pri výbere víťaznej ponuky na stavebnú akciu Pastukov rekonštrukcia vodovodu a na jej stavebný dozor konala v súlade so stanovenými kritériami verejného obstarávania. Všetko OK. No a koncom roku 2012 hlavná kontrolórka obce Kmeťová predložila správu o tejto kontrole. Napríklad z najvyššieho kontrolného úradu mala prešetriť. No a hneď ako začala čítať tú svoju správu, ktorú vám teraz tu prehrám, tak sa presvedčíte, že to bola čistá kamufláž. A teraz vám pustím to video, no? Aby ste vedeli. Ja sa ešte opýtam, v roku 2010 bola výzva na tej tvojej stránke, ty si mal stránku www.pastukov.eu. Bola tam? Jaká výzva? Na čo? Na podávanie ponúk, výzva na rekonštrukciu vodovodu. Nepamätám si. Vidíš, to je jedna z tých vecí, prečo ja stále tvrdím, že obecná stránka by mala byť obecnou a nespojená s nejakou občanským združením. Pretože obecná občanské združenie sa zrušia a povie, že nič, tak dobre. No, tak teraz vám pustím. Čo skontrolovala pani kontrolórka?
zvane, ali izvikonavan je kontrol s uradom. Sledovanom období uskutočnené výberové konania na dodávateľa prác na rekonštrukciu vodovodu v obce a rekonštrukciu podlahy telocvične na základnej škole. Rekonštrukciu podlahy bola ustanoveniami paragrafu 102 zákona 23/2006 o verejnom obstarávaní znení neskôrších predpisov. Rekonštrukcia vodovodu v obci Pastucho je podľa paragrafu 4 odsek 4 podprahová zákazka a obec sa pri zadávaní podprahovej zákazky riadila ustanoveniami paragrafu 99 zákona 23/2006 v znení neskôrších predpisov plánnym v roku 2010. Povinnosť obce ako verejného obstarávateľa podľa paragrafu 6 odsek 1 písmeno B zákona o verejnom obstarávaní uverejniť výzvu na predkladanie ponúk na podprahovú zákazku vo vestníku na dobu za účinnosť od 1.4.2011 novelou zákona 25/2006 a konkrétne novelou číslo 58/2011 dňa 11. februára 2011. Výzvu na predkladanie ponúk na rekonštrukciu vodovodu obec zverejnila na úradnej tabuli, nakoľko obec nemala v tom čase zriadenú svoju oficiálnu internetovú stránku. Jednalo sa o verejné obstarávanie vyhlásené výzvou na predkladanie podprahovú zákazku do dňa 27.7.2010. Ponuky do podprahovej zákazky predložili traja uchádzači. Jediným kritériom na vyhodnotenie ponúk bola v zmysle súčasných podkladov stanovená cena diela eura vrátane DPH. Dňa 11.8.2010 Komisia verejného obstarávateľa pristúpila k otváraniu obálok s ponukami a vyhodnocovaním ponúk predložených do podprahovej zákazky na zhotoviteľa stavby Pastuchov rekonštrukcia vodovodu. V zmysle článku 4 vyhodnotenej zápisnice vyhodnocovania súčasných podozorov predložených do podprahovej zákazky na akciu Pastuchov rekonštrukcia vodovodu sa na prvom mieste umiestnil uchádzač inžinier Marian Sabur, stavekov Penkova 13 Nitra. S týmto vybraným uchádzačom bola dňa 27.8.2010 uzavretá zmluva číslo 8/10 pomočka vodovod. No a čo som nikto povedal? Každý vieme, že z jedného verejného obstarávania, z jedného výberového konania musí byť len jedna zápisnica. Nie dve, nie tri, nie štyri. Ak ich je viac, tak je prúser. No a my sme vtedy v tom roku 2011, na konci roku 2011, keď sme žiadali o dokumenty ohľadom tejto zákazky, dostali sme ich niekedy vo februári na nejakú tretiu urgenciu a dostali sme zápisnicu z otvárania a z vyhodnotenia, z otvárania, teda ponúka z vyhodnotenia. Tuto je zápisnica. No a teraz neviem, či ste dobre počúvali, ale ja som len to povedal, že vyhodnotenie ponúk v týchto zápisnicách, ktoré mám, je časovo. Naopak, vyhodnotenie ponúk je po 10. a otváranie ponúk bolo niekedy o 2. No, tak to,
Čo máš okolovú žliac, že ona nemala vôbec čas. Ako toto sa odôvodnilo, že omyl. Berem. Ale to, že už ona nemala vôbec čas, to znamená, že mala iný doklad. To je jedna vec. Spôsob zverejnenia výzvy. Ak ste dobre počúvali, tak povedala, že to bolo na tejto tabuli, čo už samo o sebe je úplne bizárne, aby sem firmy chodili na túto tabuli, ešte nebolo tam hore. Ale dobre. Lenže my máme v zápisnici, že bolo aj zverejnené na tabuli obce Pastuchov a aj na internetovej stránke www.pastuchov.eu. Toto už není preklep. Toto není umiel. To sú dva rozdielne dokumenty. Ďalšia vec, ktorú kontrolórka asi tiež nechcela. Stáveko podpísalo zmluvu 6.8. Výberové konanie prebiehalo 11.8. To radšej ani neuviedlo do tej správy. Paolo, ale... Ďalšia vec... Tak je to údaj. Počuj, Paolo, ty si obyčajný plh, nehnevaj sa. Tá sa dáva, keď sa robí výberové konanie, návrh z nás, tam je napísať návrh zmluvy. Keď uzatvoríš zmluvu, tá sa dáva na zmluvy. A to sa dáva porazným. Prečo by bolo úplne na tým papíru? Máš takýto rokovátne dôkazy. Nie, prečo mi skáčete do rečo? Prečo mi skáčete do rečo? Každý oni dáva návrh zmluvy, keď sa robí, dáva podklad na výberové konanie. Neviem, čo má toto spoločné so správou auditu. To je pokračovanie. To není pokračovanie. Toto sa riešiš tu ešte 2010 rok. A zadám, že na verejné ustanovanie ste udali vy? Ste dali? Ja neviem o tom. Ty s tvojim kamarádom? Ukludni sa a ideme ďalej. Zápis, toto bolo... Výberové konanie bolo 11.8. Jaké boli tento rok, teda minulý rok výberové konanie? Prečo len pokazuješ tak isto? Nechaj to dopovedať. Ale prečo len pokazuješ tak isto? Pardon, povedzte, čo... Prečo, Husár, dámo, povedz pravdu. Prečo ste ma presvíčali, keď som nešiel posledné to výberové konanie od Danu, od matrikárku a to. Došol Husár, čo tam nemal čo hľadať, ako starosta. A o čo ty ide, Pero? Ešte aj ty si im povedal, o čo ide. O to, že to je nezodpovedná osoba. Vám povedali, prečo to není Mikulec? No, prečo to výberové konanie ste nerobili tak, ak ty výberová chceš robiť predtým? Pardon. Tú istú chybu si ste robili, čo sa robilo v minulosti. A či to tej ideš vytýkať? Jedna z firiem, aby vedeli aj ľudia, jedna z firiem, ktorá sa tu akože mala zúčastniť, tak je takéto budove v Nitre. V takéto starej budove, keď som tam pozrel za bránu, tak tam bola jedna hrdzavá liaska, ako máte, a jeden taký hrdzavý kopač. Toto mala firma byť, ktorá sem sa mala prihlásiť, myslím, že už teraz neexistuje. A ďalej nebudem hovoriť, čo som zažil, keď sme tam išli. Pán Sojka, Robert, doktor, to robím on výberové konanie a on zodpovedá, jak sa robí výberové konanie. A ty sám dobre vieš, ako sa robia výberové konanie. Dobre, stačí páni. Povedz páni, no kam si smeruješ? Áno, ešte poslednú vec. No my, páni, že nič nesmeruješ. Poslednú vec chcem povedať. V roku 2010 bolo výberové konanie na akciu v hodnote 180 000 eur. Toto je akcia 180 000 eur. Opäť dní mali zastupiteľstvo, 16. mali zastupiteľstvo. Ani zmienka o tom. Ani zmienka, to je nepodstatná vec. Hej. Nikde to nie je v roku 2010. Na čo by o tom vedeli poslanci však? Samozrejme. Takže... Keď sme pri tom, že nikto nevedel, ani ja som nevedel, že tu sú ľaké nové miesta, že je výberové konanie. Vieš, čo mi povedal pán Ardón, keď sa pýtal, a prečo to je Michalec? Lebo Michalec by s tým nesúhlasil. Aby sme to ukončili, No, dávam návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo zavezuje starostu obce, aby mu upozornil príslušný odbor ministerstva financií, úrad pre verejné obstarávanie, najvyšší kontrolný úrad, že sa objavili dôkazy, ktoré spochybňujú zákonnosť verejného obstarávania pri podpravovej zákazke rekonštrukcia verejného vodovodu v obci Pastuchov. Taktiež obecné zastupiteľstvo zavezuje starostu, aby podal podnet na prešetrenie okresnej prokuratúre v Trnave pre dôvodné podozrenie z machinácie pri uvedenom verejnom obstarávaní. To je ako teraz tež? Dá uznesenie. Aha.
Takže toto ti te... Môžeme, ja tomu mladšie povedať. No toto mu nadiktoval Husár, čo má teraz tu povedať. To je Husár! Malo si posledný, čo to opísané. Takto to je. Chceš, takto. Keď si je trestné oznámenie. Prečo si nedáte trestné oznámenie? Dobre, stačí. Tak čo sa tu... Malo podať uznesenie, o ktorom dávame hlasovať. Kto je za, nezdvihne ruku, kto není za, každý tu môže vyjadriť. Budeme sa tu teraz o tom dohadovať. Takže dávam hlasovať o návrhu uznesenia od pána Sojku, ktorého celé zmenie si vôbec nepamätám. To je za, my sme pridali toto. Pána Sojku a pána Husára, ja pripomínam. Obecné zastupiteľstvo zavezuje starostu obce, aby upozornil príslušný odbor ministerstva. Už tu neviem, čo bude dobať do toho. Ústredný úrad pre verejné obstarávanie, najvyšší kontrolný úrad, že sa objavili dôkazy, ktoré spochybňujú zákonnosť verejného obstarávania pri podpravovej zákazke rekonštrukcia verejného vodovodu v obci Pastuchov. Taktiež obecné zastupiteľstvo zaväzuje starostu, aby podal podnet na prešetrenie okresnej prokuratúre v Trnave pre dôvodné podozrenie z machinácie pri uvedenom verejnom obstarávaní. Dobre, takže dávame hlasovať, to je za, aby sme prijali toto uznesenie. Papu Zusa. Kto je proti? Zdržal sa. Chcem by som vás vyzvať, páni poslanci, že sa môžete teraz zdvihnúť za ruky a odchod, lebo vy sa môžete vyhnúť, ty máš informácie. Prečo si vtedy nechci mať také informácie? Prečo si to vtedy? Prečo? Prečo si to tu zjedil? Môžete sa hambiť. Rokku sedel Husár. Rokku sedel Husár. Ty sa hambiť. Ty sa hambiť. Môžete sa hambiť. Rozprávu k tomuto bodu. Rozumiem. Nemaj ho. Rokku sedel Husár. Prečo si toto nerešil za Husára? Prečo? Prečo? Povedz teda toto. Prečo to nerešil Husár, keď to má Husár? Prečo si to teda tedy? Prečo to nerešil Husár? Prečo si ja som vás upozoril. Takže ja ti poviem, prečo si to nerešil za Husára. Pretože keby sa to potvrdilo, že to je pravda, zoberme nám tie peniaze a musel by Husár tie peniaze nájsť. Ver tomu, ako starosta, ako starosta, ako vlastný, nie, z obecného. Ako starosta. A preto to radšej neriešil, ja som starosta, to je poslanecov. Dobre, to tak čo, pozrieme, dobre, reakcie. Vy si manipulovaný celý a dobre je, no. Teraz sa to preukázalo. Teraz sa to preukázalo. Nechajme, nechajme to, aby sú tak na započať. Nechajme to, aby sú zase. Prejdejme to, ma zabavne, že si to zapíšlo. Dobre, dobre. Ticho, ideme. Dobre. Už na... Ne, chcem som povedať, ináč ne, pýte, lebo vás neberiem slovo. Ale povedal, Ja chcem upozorniť, že keď vieš, že bol pátaný trestný čin a nikomu to neohlási, tak takisto páta trestný čin. Ja mám podozrenie, ja neviem, či je. A preto vás nezrám, si tu na podozrenie. On je trápny, už nehaj ho. Stačí. Preto som vás vyzval, aby ste sa prásovali na svojom Božtíko, a nejde o to, Božtíko, ty už pozíraj tam, dal pozíraj. Dobre, takže konštatujeme, že uznesenie v tom zmene nebolo prijaté a pokračujeme v programe. Ďakujem. Takže bod číslo 6, plán práce obecného zastupiteľstva.